Neviem, či som myslel info, ale ono reálne existuje stránka Dušana a Dominika Johnofo Keba Epic, čo? Johnofo... Hm, nehovor. Nie, to niekto nám fakt spravil stránku Johnofo Keba. To je tá fotka. Tak to ti je. Úvod o nás. Sme tá najlepšia kebabia v Tvarožnej. Máme chutné a šťavnaté meso, náš kuchár pochádza zo Španielska, takže to znamená, že máme aj najkvalitnejšie jedlo, menu. Kamo. Kebab a cheeseburger, 35 eur za cheeseburger je banger, no. Nedá sa, nejste na Volte, kámo. Kebab Chef's Restaurant Simulator, dámy a páni, ideme na to. Naposledy som normálne vyždímal kasíno z ich celoživotných úspor a ideme ich rozbiť na novú reštauráciu. No poďme otvoriť tú reštiku, dávaj head. Interact, a jak to kúpim? Á, máme, starý. Ty... Teraz by sme mali byť jak v tých romantických filmoch, že máme nový priestor, úplne neobmedzené možnosti a objať sa. Jo, poďme na to. Zdravíčko dámy a páni, čoskoro otvárame novú prevádzku Johnofo Kebab, keďže naše služby, naš kvalita, je tá хорошо, спасибо, tá kebab najlepší v meste. Príďte už za malú chvíľu. Ale my už sme vyhrali hru, my už to nemusíme ani hrať. Nevyhrali. Vyskrolluj si dole, čo všetko ešte môžeme robiť, kámo. Kde? Ja ako jedlo. Normálne kúra, ale také kúra, že celé kúra. Čo môžeme robiť? Celé kúra. Však ale my tu už ani nerobíme kebabáreň. Prečo sa to volá Kebab Chefs? Ja, lebo začínaš kebabom a potom si už milionár. Vieš čo si zapomnul? Jajaj. Daj vonku cedulu, keba ten našu... Idem na to, neboj sa. Ja to ešte urobím aj rebranding, lebo už sme lepší, urobím rebrand, hej? Japa, japa. Kala lalu. Ale stále niekto to Johnofo je, ale, aby vedeli. Čak počkaj, ty vôbec nechápeš moju game. Dobre. Idem pozrieť, čo budeme treba na tie hotdogy. Čo si povedal? Že idem pozrieť, čo mi bude treba na tie hotdogy. Dobrý deň, letáčik pre Johnofo kebab otvárame, páči sa pani... Letačík, pane, Johnofo kebab. Mírku, u nás nejaké parky, že by si mi dal? Ukáž, to spíske. Spíte. To není dobré do hotdogu, kamaráde. Á, máme problém, nám nevystačí cedula na taký veľký nápis. Koľko percent mesa tam je? 80% mesa? Stovky nemáme nejaké? Drahé budú stovky, starý, to pozor. Máme tu aj liver, kamarátko, že má v zlave liver. Kúp? Jo, tak ja by som aj kúpel, ale... Nemáme peniaze, no, ako si... A tak to sú tie začiatočné struggle, starý, to vôbec nevieš. Pôjde, no. Tak ja som kúpil jednu parku, veľkú asi jak môj k***, a to je všetko. A nemáme peniaze. Tak z toho nič neurobíme, no veru. No však práve. Počkaj, ale čo ešte vystrájaš? Kamo, ty vôbec nechápeš, čo to je za struggle s týmto robiť, to je fakt k***. Čakaj, dám to do tých medzier, jojoj. Johnofini. Však ako rebranding. Johnofini kebab. Keď sa spoja dvaja, ty k***. Však áno, veď sme dvaja, nie? No počkaj, teraz to zaplatím a budeš p***iť z toho. Daj. Nemám peniaze! Pojičam si od banky. Koľko chceme pojičať? Také maličké litrík, Max. No nemáme love ani na elektrínu, takže. Aha, my si nemôžeme pojičať od banky, kým nesplatíme dlh. Musíme zarobiť, starý, nemáme na nič. No dobre, tak z tohto tu, čo tu máme, musíme vymyslieť recept, aby sme to rozpredali suroviny, ktoré máme. Dobre, vidím tu, že máme... nemáme nič. Máme tam, počúvaj, pozri sa, máme tu na, pozri sa, máme tam jeden napichnutý ten k***, ale neviem, čo to je. Aha, chicken skewers. Áno, to je ono. Tak toto tam asi daj, ja toto tam robím. Tak daj chicken skewers ešte jeden, ale tak iba jeden vieme spraviť, to je na p***. Už to nahodil? Hej. Idem zrobiť polievku. Polievky ti idú za 500 do p***1, tak zrobím len polievkareň budeme. Dobre, ja dám polievku, už ready. Polievka je 5 hvizdičková, 100. Tu sme mali 2 dní proste na zemi, len tak hodinu. V šuflíku. To je, ty nechápeš, to je jaká pustica, že na 4. deň je najlepšia. Tak ja idem pregambiť tých 28 dolárov, čo zostalo. Ja to zarobím, neboj sa, starý. Dobre, ja to otvorím. Otvor. Otvárame páni, dani a páni. Dani a fíni a švedi. Zdravíčko. Poďte ďalej. Naša nová prevádzka, dnes sme otvorili. Nemáme to ešte toľko stolu, všetko veci, ale... Sme po 2 týždňoch naspäť, boli sme na turné. Áno, počuli ste správne. Po krajinách sme robili turné v Švédsku, Fínsku, Dánsku, Južná Amerika, Kolumbia, Amerika, Kanada. Všade sme mali taký týždeň, teda týždeň, 2 dni a tak. Sme trošku porobili, naučili sme, jak sa varí kebab a
Áno, pane, a teraz uvidíte naše umenie priamo v prenose, priamom. Dobre, oni to žerú jak svinia, kámo. Tak výborne, tak to je dobré. Není dobré, lebo ja neviem to. Vráť sa okamžite rýchlo. Ja idem bomby, ja nemôžem teraz. Prečo, čo treba? Mi treba. Áno, tak to idem. Ty vôbec neceníš, že som z $28 robil 60. Kámo, strašne nám to pomôže. Teraz zaplatia tipci a máme to back. Ja mám byť čašník, hej? Dobre. A čo ti mám pomôcť? Čo si plakal? Čo treba? Nič. Tak lebo ja neviem, či stihne všetko zobriť. Aj čašníkom to chýba. Čak, ale nemáme ho s čím zaplatiť, ako chýba ti čašník. Čak, ale dáme mu na sekeru, čak. No, ja si myslím, že super. Akože celkové za to 100% neúspiešný výlet. Koľko nám treba, aby čašník prišiel? 200 páde na deň. Či na víkend, či ja neviem, jak to je. Čak ja to hajrnem. Hajr. Takže 500 denne stoja. Tak ale dneska si už ho nemusel prenajať, keď je koniec. Čak ale to už nebolo berú peniaze, keď už skončil deň. Chápeš? Tak to nie som si istý úplne. Nie, však povedz domov, oni to upracú. Minus 57 tisíc plus 8 tisíc. Celkom dobrý deň. Kamo, vidíš, že hneď dojdem. Kamo, potrebujeme tie peniaze, chápeš? Na čo? Však ale... Môžeme hrať aj... Normálne, že normálne automaty hrať za originálové. Čo si povedal? Či si tam viacka si nie, jak normálne v kebabárni. Dobre, tak ideme variť, čo treba. Dobre, tak dneska polievkujeme. Dušan pozná bížu. Koho? Z rížu. Tak nepoznal, no? Ja sa ešte... Pýtal, že... Koho? No ja som sklamaný v seba. Som sa tak nechal ľahko. Dobre, poďme domu. Poďme. Ale domu. Hej. Dobre, mám ho p***. Kamo, ja iba odbehnem sa vyšťať, hneď dojdem. Najedno do krčmy. Ja chcem aspoň vidieť, ak prehráš. Ale keď ideš hendu, tak aj ja pôjdem. Keď ideš čo? Keď ideš jednu hendu, tak aj ja pôjdem. Ooo. Ooo. Koľko si tam dal? 2 kila. Aaaa. Tak uhni, ne? Nooo. 20, že by iné. Ooo, dám, nechám. A ona 20, pozri sa. Nie, teraz pozri, teraz. Jaj. Starý, keď zarobím na dlhy, tak zaplatíme na shopu všetky dlhy. Jak datel. Koľko stačí? Koľko treba? Potrebujeme 3,5. Čiže máme, môžem zaplatiť dlhy. Zaplať. Tak daj nám ešte jeden hiii. Tak daj ešte, nech máme na tovar zajtra. Dobre. Ukáž? Hit? Hej, musíš hitovať 12. A máme na dlhy, kámo. Pus ma dám. No a kámo, tak... Ja to vyhrám naspäť. Pozri sa. Väčšia sa nás zadá do chladničky mrazničky. No mrazničku chápem, ale chladnička je useless. Pome. Dobre. Tak zaplatím dlhy? Daj, niečo sa... Koľko? Všetko zaplať. Vybavené. Sme chudobní zase. Ale bez dlhov. Je lepšie kľudne spávať, než byť zadlžený, čet. You have debt to pay? Čo? Nemáme. Máme tam stav, vej, čiže... Aha, máme pokutu ešte. A čo ako mám spraviť? No máme dve možnosti. Buď si teraz od banky požičame 5 litrov, aby sme zaplatili pokutu a stav. Alebo 520 otočiť na 2200. 2200 treba? Mhm. Tak môžeme to najprv skúsiť cez kasino, a keď nie, tak musíme požičať. Tak poďme. Ale čo iné, to reálne potom nás nepustí spať. No nie, tak môžeme si požičať rovno od banky 5-ku a vyplatiť to aj spať, veš. Pozri sa. No poď, jeden hit. Dobre, prehrala p***. Nice, kámo, pekne. Poď ešte. Teraz hitnem a bude 22, že? Hituj. To je ešte horšie. No ona dostane desinku a pr... Hitujeme. Nevadí. Posledný krát dávam a uvidíme. Karty. To asi nechaj, kámo. Či ono dá desku a hotovo, tak ja neviem, je to na tebe. Chat hit alebo nie? To už keď sa pýtam, už viem, že je zle. Ja neviem, starý, ako, podľa mňa toto je p*** proste. To, vieš, čo ťa vie zachrániť iba, no, presne toto ale. Ja to požičaj to od banky a to mám p***. A teraz musíme teraz vytočiť, otočiť, vyrobiť na dlhy, kámo. No musí. Máme dlh 5000, takže teraz to musím... Dobre, rovno zaplatím stav na dnešný deň, čiže rovno večer môžeme ísť spať, aj tak by sme to museli zaplatiť. A teraz, starý, ja by som dal zas polievkový deň a tým pádom by sme to mohli zarobiť naspäť na dlhy a vybaviť dlhy. To je baking tray. Baking tray, ty baking tray. Baking tray, som povedal. Na pečenie. A máme také?
Ja neviem. Tak vieš, že môžem robiť hodogy? Nore. Starý. Kamo, ja som nejak išiel, tak po ceste a vcuclova do kasína. Ale nebuď no, pome normálne. Veď ja hľadám ten baking tray do A kde je to medzi kartama? Však v obchode, kde sa kupujú hrnce, ty Čo, dal by som si hodok. A ja. Nechceš sa dneska na... Nie. Jak nie, veď... Dobre, ja kúpim ten ony, furnace, ale stojí tisícku. Takže bye bye zaplatené dlhy. No, teraz buď modrý. A tak môžeme to robiť, jakéby v hre zajtra. Čo? Ale v hre môžeme robiť zajtra hodogy, ale dneska ich chcem spraviť. Dobre, ja to kúpim, starý, ale nemáme love potom. Ale môžeme zajtra, ale dneska ich chcem spraviť. Čo? Akože v hre zajtra môžeme spraviť to, ale jakéby, že dnes, akože dnes večer. Vy ma chápete? Dnes chcem spraviť hodogy, ale v hre môžeme aj zajtra. Že na tomto streame, nemôže sa tak vyjadriť, ty Na tomto streame chceš urobiť, ale v hre môžeme aj zajtra. No áno. Tak sa vyjadruj jak človek a ne jak Klingon do Tak však to je pochopil. Ale musel som zapnúť, normálne som, kamoško, som musel vyresetovať hard disk a vymazať cache. Však to bolo čo si ty povedal. Nie, to ty bohaj. Dobre, zatiaľ to vychladla polievka a má nula. Čavo, normálne. Fúrne ísť treba. V hádankách sa so mnou bude vyprávať, to je proste A to tiež vyšlo, vrah. Aj no, ale ty si taká ťažšia. Ty si normálne, že Dark Souls medzi hádankami, to je proste Káš fúrka, fúrta. No, máme. Otvárajte kasino. Dneska zase polievkový deň, je to sviatok v Turecku, som počul, takže poďte si dať. No chcú tu šampiónovú či akú. Myslíš kuracňu? Je kura. Dobre, je stovková, easy, je stovková, paráda. My budeme mať na dlhý starý dneska. No dobre, to je dobre. Pozri sa tie love, jak tam idú. Môžem zaplatiť... Môžem zaplatiť dlhý na šopu. Zaplať, treba. Je to doma. Sme čistí, sme clean. Datel môže kúkať. Počkaj. Nebude dosť, nebude. Kúp to, je. A nechceš ísť, že trošku... Kamo, ja chcem zajtra robiť hodogy. Kúp mi to, prosím ťa. To workoholici, žiadna sranda s nimi. A keď to není ono, tak si ma neželaj. Je to ono, kamo. Nemôžu robiť survival move. Predávam telku, kamo. A kde budú kúkať turecký futbal? To je jedno, ja idem gambiť. Ja idem gambiť, kamo, neviem. Prehal telku, aby šiel do kasína, ja to No jasne, už to tam padla aj henda. Dá mi to 14! Tak daj, pusti to tam. Oh! No a ty si nechcel, aby som šiel. No však, ale aj tak to prehráš. Jak vieš? Cítim. Ja som dal... Ticho? To bol tréning, to je tréning. 18 je good, kámo. No, aj som veľa vsadil. 23. Čo? To koľko si vsadil, ty Nič. Ja to Som dal proste play. Dávaj, poďme, busti to tam. Som ho prekonvertoval, ty Z čava, čo chce robiť iba hotdogy, je profi gambler. Pozri. No, a to teraz čo? To by som stayol, možno má trojku. Daj stay. No a teraz... To je, počkaj, to je, jak jej prišli karty, kamo. Dobre, poď spájať. Okamžite ukáž, či to je licencované kasino. Chcem vidieť licenciu. To je kamo, skémery tu sú. No, ja už budem robiť hotdogy. Sa teší robiť hotdogy, ty Viac, ak by sa tešil oné, s kamarátmi von. Zdravičko, vítajte v kebabarni, najlepšie, kde nerobíme kebaby, len polievky a hotdogy. Zdravičko. Dámy a páni, veľa vážený kebab restaurant, kde sa nerobí kebab, chápete, to je joke marketingos, poďte dnu. Viete si pozvať nejakého ďalšieho foodblogera, nech vám ohodnotí reštiku, pozrieme. 1,5. Myslím, že by sme mali. Gurman, hej, dá sa, tá Elena sa dá pozvať, to je cukrárka, kámo. Však uvidíme, čo bude chcieť, ono možno bude chcieť tiež niečo spešť. Ono na zajtra, nech chcete zajtra. Tak idem. No jasné. Dobre, invite. Invite nutý. I'll be there tomorrow. No nič, starý. Takže, ideme, nový deň, kukisky. Tu je jaká rada je vonku. Mám otvoriť? Ja otváram. Dávaj. Kámo, today is the day, I see you in few hours. Počúvajte ma, vy rozmýšľate nad polievkou a máte ju pod nosom, však vy ste pri sám Bohu. Tu máš šajku, kámo. Nehovor šarka. Pôjdeš ty. Dobre, vybavím. Kámo, ideme bomby teraz. Nie, ten rating je proste, lebo to je... Haló, hudba. Je tu čajka. No tak vybavujú. What a cute restaurant you have, but it looks empty without some vending machines here, isn't it? They make life so easier. Me, Gami Elena, oh wait, crazy cool was just sent 5...
5000 coins, Crazycool, you are the best. Ona streamuje. Ona streamuje, starý. Jej chodia donaty. Ona robí stream teraz tohto. I gotta share my experience with my viewers. Kde je tam? Kámo, dám jen bombu, keď sa nebude ľúbiť. I need delicious fast food that can make me feel good just for stars like me. Go make me a dish I can share on social media. Use your imagination, chop chop. A to čo? Starý, urob jedlo. Toto ovoci musíme tam dať. Ja neviem, kamo, improvizuj. Kamo, ona bude, či je chat bude f*** z toho. Pozri sa, čo je zrobím. Stantne sa zamiť. Jej chat bude f***, to je dosť povedené. Kamo, tak to je, že streamerské jedlo jak blázen. Zavičko, toto je pre vás. No to teraz... Ona si to osolila? Tak vy ste pri sám bohu. Nepoviem to. Nepoviem to. Má stream. Nebudem zlý. Máme... starý. Máme to? Tak oficiálne, starý. Je to doma! Je to doma! Let's go! Sme najlepšia kebabáren, čo nerobí kebaby. Dobre, poďme domov spať. Pokračujeme na budúce. Poďme. Dobre, dáme, že... Leave to main menu. Jo, tak ja dávam Alt F4.